Ahojte priatelia, ahojte priatelia, dneska je pondelok, 28. Idem vám ukázať, čo som si minulý týždeň v štvrtok v Levicach kúpila. Aj čo mi prišlo poštou. Tam mám vzadu spadnutý ten kaktusový ob. No. Kúpila som si tieto krásne ponožtičky. Potom som si kúpila... Sú k tomu aj takéto obrázky. To je na textil. Ale neviem, či to budem robiť, lebo chcela som, že nakreslím niečo na tričko a potom to vyšijem. No. Vraveli mi, že nebudú písať, mám doniesť. Vymeníme alebo... Nebudem to ukazovať podľa toho, ako som to kúpila, alebo neviem. No. Kúpila som aj šmirgle na papier, no. Šmirgle na nechty. Kúpila som si takýto notesík. Áno, mám ich málo. Ale proste je nádherný. Furt na seba kúkám. No. Niektoré veci vám neukážem. Nechcem ukazovať veci, čo... Lebo aj kamuška zvykne pozerať, ktoré by tie veci išli. No. Máme tu toto. Aj keď sú tie lepíky na prd. Kúpila dvom kamoškám na Vianoce. Potom tu máme náušničky Mikuláš a vánočný stromeček. Potom aj túto labu sebe aj nečerke. Tuto kupu už lutujem. Pepko, Pepko. Pepko. A hádam, už konečne budem piť. Neviem, koľko to má. Není tu písané. Alebo vnútri je písané. Ale podľa mňa to má 700 ml. Pred každým použitím hrnček dokladne umýte vodou s čistiacím prostriedkom na umývadiem jadu. Na čistení hrnčeka nepoužívajte ostré a drsné predmety. Čistiace prostriedky s obsahom chlóru, bielidla ani iné prostriedky s obsahom látov so silným účinkom. Nádoba by sa mala pravidelne čistiť. Najlepšie výsledky dosiahnete použitím zmesi vody a jedlej sódy. Alebo odporúča sa, aby bol otvorený výrobok, nikdy neumiestňujte do blízkosti zdrojov tepla, pretože by sa mohol poškodiť. Teplota kvapaliny by nemala byť vyššia ako 40 stupňov Celzia. Hrnček kladte výlučne na rovný povrch, ktorý nie je klzký. Prenášajte vo vertikálnej polohe. Hrnček môžu používať len dospelé osoby, aby nedošlo
prípadnému rozvoju baktérií. Nepoužívajte na teplé mlieko alebo detskú výživu. Citrusové nápoje neponechávajte vo výrobku dlhšie než 12 hodín. V dôsledku fermentácie môže vo výrobku stúpnúť tlak, výrobok nezamrazujte. Slamka nie je vhodná pre deti mladšie ako 6 mesiacov. No. Tuto nie je písané. Koľko má. Takže budem musieť piť ešte. Potom som si kúpila takéto gumičky do vlasov. Som si kúpila takú látku. Lastovičky, lebo ľúbim lastovičky. Potom som synovcovi kúpila takéto. Pre seba takéto, aj pre kamarátku. A toto pre Olivku, netierku. A čo to je? No, kde to je? Zázračný uterák. Polož ho do teplej vody a sleduj, ako rastie. Potom mám pre netierku toto, balzam na pery a prstienky. Neviem, či to mám dať, keď príde, alebo keď na Vianoce, alebo tak. A toto mám pre synovca. Asi už tam čo som musel. To je všechno. Hádam, hej. A toto zas budem mať v krabiciach milión rokov. A nevyužijem to na ono. Máme tu teraz balík, čo mi prišiel v štvrtok, keď som nebola doma. Krásny deň, prajem, konečne som u teba. No, kde sa to otvára? Máme tu formičky, krajovátka. Ale ja vám nebudem môcť ukázať niektoré vykrajovátka. To je to. Lebo niektoré idú kamarátke. Darček nákupu som dostala anielika a vločka. Vločku. Huh?
Aj prepáčte. No. Je to zvlášť. Aj toto je pre kamošku i krajovátko, aj... Aj no. Lama. Potom... Tu mám... koníka. Pre bratrancovú dcéru. No. Čo vám ja vlastne ukážem z toho? Len nevidíte hlavu. Tak. Máme tu labute. S týmto vykrojíš a ešte do toho natlačíš toto. Keď sa bude perník robiť, ja dám. Tak, toto mám pre kamarátku Eriku. Mačičkové. Ďalšie mačičkové. Mackové. Druhé mackové bude pre kamarátku z Facebooku, čo má rada mackov. A ďalšie labučkové pre mňa. No, a potom je tu pre kamarátku, čo nemôže vidieť. Mala by som dať zvlášť niektoré veci. Tak, ale pre koho som tie mačičkové oné? Neviem. Dobre, jedno viem komu, ale... Tak. To som k tomu dostala. Je tu aj recept na sušenky pre psíky, dyňové pamosky pre pe... Aha. Recept na sušenky. Aha. Skôr sa obktí tisne na cesto, potom sa tam dá to vykrojí
Jaj. No, treba to namočiť do kaká. A potom to tentovať tam. Osem smerovka. Tak, to je všetko. Mohol by som niečo robiť v izbe. Dobre, ahojte.